Vítajte v Istanbule. Sme na výlete v Istanbule a už sme videli Hagiu Sofiu, modrú mešitu alebo mešitu sultána Ahmeda I. so 6 minaretmi a dnes si pôjdeme pozrieť mešitu Sulejmana so 4 minaretmi. Mešitu postavil v rokoch 1550 až 1557 legendárny architekt Mimar Sinan na príkaz sultána Sulejmana I. Veľkolepého. Stavba je plná číselných odkazov a symbolov. Mešita má 4 minarety, čo symbolizuje, že Sulejman bol 4. sultánom vládnúcim v Istanbule. Na minaretoch je celkovo 10 balkónov, ktoré pripomínajú, že Sulejman bol 10. sultánom osmanskej dynastie. Sinan bol posadnutý dokonalým zvukom, aby bolo imáma počuť v každom kúte obrovskej sály. Do stien a kupoly nechal teda zabudovať 64 dutých hlinených džbánov otočených hrdlom do interiéru. Tie fungujú ako rezonátory, ktoré pohlcujú ozvenu a zabezpečujú čistý zvuk bez moderných mikrofónov. Architekt Sinan nechal základy mešity usádzať 5 rokov predtým, než vôbec začal stavať steny kvôli odolnosti voči zemetraseniam. Traduje sa legenda, že keď sa stavba mešity na chvíľu zastavila kvôli stabilizácii základov, perský šach poslal Sulejmanovi debnu plnú drahokamov. Bol to výsmech, šach si totiž myslel, že sultánovi došli peniaze. Sulejman, urazený týmto gestom, prikázal Sinanovi, aby drahokamy primiešal do malty jedného z minaretov. Ten je dodnes známy ako drahokamový minaret. Záhrady sú rozdelené do 4 hlavných sekcií, čo vychádza z islamskej tradície záhradného umenia. Hoci sa mešita nachádza v rušnom centre Istanbulu, ako náhle vstúpime do záhrad, hluk mesta náhle zmlkne. V záhradách sa sadili stromy a kvety s hlbokým významom. Napríklad cyprušteky, ich štíhly tvar smerujúci k nebu symbolizuje jednotu Boha Allaha a večnosť. Sadia sa tu aj tulipány, čo je symbol osmanskej dynastie, a ruže zase symbol proroka Mohameda. V zadnej časti mešity sa nachádza tzv. Tichá záhrada, čo je vlastne cintorín.
to potem nie wiem. Každý náhrobný kameň má na vrchu vytesanú pokrývku hlavy, turban alebo fez, podľa ktorej presne spoznáte, aké mal zosnulý postavenie v spoločnosti alebo aké povolanie vykonával. Byť pochovaný na tomto cintoríne bola pre osmanskú elitu najväčšia podsta. Verilo sa, že blízkosť k mešite a k hrobke spravodlivého panovníka Sulejmana zabezpečí duši pokojnejšiu cestu na druhý svet. V centre cintorína stoja dve hlavné stavby, ktoré sú architektonickými skvostmi. Je to Sulejmanovo mauzóleum a mauzóleum jeho manželky Hürrem. Sulejmanové mauzóleum je 8-uholníkové a jeho kupola je znútra posiata kovovými hviezdičkami, ktoré majú pripomínať nočnú oblohu. Gidip okul vereceğiz bir saat. Mauzóleum jeho manželky je o niečo menšie, ale mimoriadne elegantné. Interiér je zdobený najvzácnejšími kachličkami z izniku, ktoré majú sítomodrú a tyrkysovú farbu. To, že je Hürrem pochovaná v samostatnom honosnom mauzóleu priamo vedľa svojho manžela v areáli jeho mešity, je v osmanských dejinách úplný unikát. Sulejman porušil stáročné tradície osmanského dvora. Sultáni sa dovtedy so svojimi konkubínami oficiálne neoženili. Sulejman však Hürrem prepustil z otroctva a oficiálne si ju vzal za manželku. Pochovanie v blízkosti sultána bolo potvrdením tohto výnimočného zväzku, aké nemala žiadna žena pred ňou.
Najzaujímavejšie je, kde leží samotný architekt Mimar Sinan. Jeho hrobka nie je priamo na hlavnom cintoríne, ale nachádza sa tesne za múrom komplexu. Sinan si toto miesto vybral sám, nakoľko sa nachádza blízko pri jeho bývalom dome. Mešita je pre turistov prístupná bezplatne mimo času modlitieb. Vyžaduje sa však vhodné oblečenie, tak ako vo všetkých mešitách. Sulejmanova mešita nebola len náboženským miestom, ale aj malým mestečkom, súčasťou ktorého boli medresy islamskej školy, ďalej verejná kuchyňa pre chudobných, nemocnica, kúpele, ubytovňa pre pocestných a aj knižnica. Hlavná kupola má výšku 53 metrov a priemer 27 metrov. Tradične je koberec v tejto mešite síto-červenej farby so zlatými alebo tmavšími prvkami. Červená farba symbolizuje moc, dôstojnosť a bohatstvo Osmanskej ríše. Vzory sú navrhnuté tak, aby pomáhali veriacím pri modlitbe stáť v dokonalých radoch. Aby koberce nezačali plesnivieť alebo zapáchať kvôli obrovskému počtu návštevníkov, Sinan pod podlahou vytvoril systém kanálikov, ktoré zabezpečujú neustálu cirkuláciu vzduchu. To udržuje vlnené vlákna kobercov v perfektnom stave. Interiér je nezvyčajne svetlý vďaka 138 oknám, čo dodáva priestoru vzdušnosť. Interiéry boli zavesené masívne nízke lustre v tvare kruhov s malými sklenenými kalíškami naplnenými olivovým olejom. Najväčším problémom stoviek olejových lámp bol dym a sadze, ktoré by inak zničili vzácne fresky a kaligrafiu na kupole. Architekt Sinan však navrhol otvory a okná tak, aby vznikal prirodzený ťah a dym smeroval k jednému miestu nad hlavným vchodom. Tu sa dym zhromažďoval a vzniknuté sadze sa používali na výrobu prvotriedneho atramentu pre sultánskych kaligrafov. Na lustroch v mešite sú zavesené vysušené pštrosie vajcia, tak ako aj v iných mešitách. Pštrosie vajcia vylučujú pre človeka nepostrehnuteľný pach, ktorý však odpudzuje pavúky a hmyz. Tým sa zabránilo tomu, aby pavúky tkali siete na lustroch a v rohoch mešít. Ideme sa ešte pozrieť na most Galata, na rybárov a na reštaurácie pod týmto mostom.
Most je dvojposchodový, zatiaľ čo hore jazdia auta, električky a stoja rybári, spodná časť je plná reštaurácií a kaviarní. Bez ohľadu na počasie alebo hodinu, na hornom poschodí mosta vždy vidieť stovky rybárov. Čerstvé úlovky sa často predávajú priamo na mieste alebo končia v okolitých reštauráciách. Hadi biraz canlı boşaltırdı biraz. Oradaysa hemen çek.